Europa 2. Europa 2! A ešte po včerajšku asi nejaké nealko. Fú, aj alebo čo si sa dozvedel tým na tej Ibize. Proste peklo a strašne treba, niečo. Treba si dať dopredu nealko, aby si bol potom pohode. Dobrý, poprosíme dva nealka. Dobrý, tak. Ako chalani dnes, dobre? To není ono, Dominika Daníková. Ale povedal ma to. Si vy Dominika Daníková z rádia? Ste spoznali hlas, čo? Čo ty tu? Praxuješ? Ja tak praxujem, pred Ibizou si zarábam, lebo som počula, že tam budem potrebovať nejaké tie evridovačku, tak... A nejaké skúsenosti hlavne, lebo prídu Nemci, budú chcieť načapovať, čo? Vieš a drinky hore, dole. Čau, ja som Domča. Čau. Serus. My sme videli teraz také video inak na Európe 2. Aha. A hovorilo sa tam, že keď som pošiel 4000 SMS-iek, ja som dal 2000. Ja som nedal 2000. Takže tak. Dole poprosím teda hlavky alebo čo. Ja akože takáto stávka? Bezo mňa? Hej. Viete čo, chalani, že ste to vy? Dáš to dole? Prišlo C4000, hej? C4000. Norma je tváre Ibiza na číslo 6664. Ja ti môžem ukázať, čekuj. Prišlo C4000 SMS-iek. No pozeraj sa. Aha, vážený zákazník upozorňuje, že... A som nezaplatil faktúru ešte. Ja som trochu hanblivá. Tak platím ja. Spravíme to takto, otočíte sa. OK. A ja vám potom zakričím, kedy sa môžete otočiť, dobre? Dobre. Kameru zatiaľ necháme takto, hej. Jasné. Dobre. OK. Takže hovorili ste, že mám dať dole plavky, hej? Áno, už sa môžeme otočiť. Takže plavky dole, hej? Hej. Môžete? Zvedaví na jednu. A kde máš bavé? Plavky dole! OK, tak si sa mi pekne vypiekla. Tak a dnes už budem obsluhovať iba tento. Nie, čak reč. Čau. Čaute, stávka splnená. To p***. Tak chalani. Čo? Vidíš, konečne máš ty. Ale one si svegerka, vrstvenie si zavila.